Vítame vás v Dlhej Vsi. Budeme variť dlhoveské guľky. K tomu potrebujeme zemiaky, múku, sol, mleté čierne korenie, cesnak, majorán a tvaroh. Nikde na okolí nevaria tvarohové guľky, len v Dlhej Vsi. To už dávno ešte staré mamy, kto vie, že odkedy, ale varili. Predtým, ako sme pracovali, robili, tak sme boli kolegyne. My tri, mesačne niekedy dvakrát, niekedy raz sa zídeme a vtedy sa zabávame, spievame, aj cestoviny sme už robili. Potom narodeniny oslavujeme, takže sa máme dobre. No, to je naša zábava. Na tie guľky nové zemiaky veľmi nie sú dobré. Lepšie sú staršie. Musíme vytlačiť, aby sme menej múky a nebolo také tvrdé, lebo veľa múky by to zobralo k sebe, keď by sme nevytlačili. A tak je lepšie. Moja mamička varievala, ale ona netvarohové, ale so slaninkou a s cibulkou robievala. Lebo som z Bohuňova, z Dlhej Vsi. Keď aj na poli robili, tak ku tomu ešte takú kyslú polievku robili a guľky a dobre sa najedli s tým. Tie guľky niekedy sú väčšie, lebo keď sa ponáhľame veru, tak aj väčšie robíme a potom pokrájame na také kúsky. Ale tie sú také chutnejšie, keď sú menšie. No, voda sa vrie, dala som do vody sol. Teraz guľky sa musia variť 20 minút. Keď idú hore, tak vtedy sú hotové. Dáme na to maslo. Olejeme s maslom a potom dáme tam tvaroh a znovu maslo a dobrú chuť k tomu. Niekedy v starých časoch sa používali piecky v každej domácnosti. Všetko, čo existovalo okolo domácnosti, odpad z koreňa, z viniča, všetko sa tam dá spáliť. Popri tom sa tá piecka nahriala a pani domáca dovtedy si mohla urobiť cestovinu alebo si troška naložiť toho mäsa a v tej piecke sa nakumulovalo to teplo, oheň sa vyťahol, ten chlieb alebo to mäso sa tam do toho dalo a veľmi pekne sa to upieklo. Tak, dneska si pripravíme pečený bôčik v piecke s cesnakom, s čiernym korením, so solou a samozrejme k tomu potrebujeme ešte aj dobrú kyslú kapustu a škvarky z mangalice. Bôčik som si už pripravil predtým, ako som
začal variť, som ho troška naložil do cesnaku, černého korenia, soli, ale predtým ako ho dáme do piecky, tak ho troška ešte zakoreníme. Tou istou zmesou, len troška silnejšie, hej. Zmesou dobre zatrem mäso, ktoré mám z tej strany, kde je koža pekne nakrájané, už pripravené na porciu, že keď sa to upečie, aby sa to dalo dobre krájať. Varenie v piecke to je troška taká pohoda, hej. Keď mám na to skôr času pripraviť to mäso, tak to pripravím deň dopredu, hodinu dopredu, na tom to nezáleží. V piecke sa varí dlho a pomaly vlastne sa pečie, hej. A tým pádom, že sa dlho pečie, tak to mäso má času zmeknúť a dostane takú perfektnú chuť. Máme to dobre natlačené do toho ten cesnak. Vymastím si pekáč. Na to ja použijem dobrú masť z mangalice. To je taký druh prasaťa, ktorý sa väčšinou prakticky krmí vo voľnej prírode. Ono sa skoro môže povedať, že sa pasie. Treba ten pekáč vymastiť, lebo piecka nemá teplomer a keď je príliš horúca, tak môže sa to hneď prichytiť na tom spodku. Netreba s tým veľkú vedu robiť, jednoducho len troška človek vymastí tam, kde to mäso príde, aj tak sa tá masť roztopí a boček samotný je masný, takže pustí prakticky šťavu hneď. V každej domácnosti používali piecky ešte na sušenie aj ovocia. Niekde používali piecky aj na vykurovanie, že ten otvor piecky bol aj vonka z domu. Druhá časť piecky bola dnuka, treba spálni, a kým oni piekli chleba alebo varili, tak to ohrievalo treba aj tú spálni. Bočík ja doporučujem stále v piecke dlho piecť. V piecke je dobre, keď veci sa dlho pečú a pomaly. Takže ten bočík určite také 2,5-3 hodiny potrebuje, aby tá kôžka zapražila sa a upiekla, aby to bolo chrumkavé z vrchu a šťavnaté znútra. Tak, v tomu bočíku je dobrá aj kyslá kapusta, ja ju spravím na škvárkach, dám tam troška tej našej masti z mangalice. Roztopím samozrejme, troška prepražím pokrájanú tú škvárku prakticky v tej masti od mangalice a ono to nepotrebuje veľa. Troška keď sa už rozpustí, tak dám do toho tú surovú kyslú kapustu, nepremývanú, aby troška bola kyslejšia. Dosolím, dokorením, troška to pretočím tu na ohničku a odložím to na bok, aby zostala kapusta chrumkavá. Toľko tomu stačí. Chrumkavý upečený bočík je hotový, taký, ktorý dostanete len na slovenskom krase. Dáme to pekne na tanier a už je naše jedlo hotové. Haza
szeretője. Dneska by som vám chcela ukázať, že ako sa robia tradičné cestoviny gagoriky u nás v našej dedine v Silickej Jablonici. Potrebujeme na to hrubú múku, polohrubú múku, vajíčka a trošku vody. Cesto má byť dobre pružné, takže dobre spracujeme a po spracovaní trošku necháme postáť to cesto a takto ideme vákať. Pokrájame klasiky. Pásiky poukladáme na seba a urobíme štvorčeky. Čigy sa robili vždy na sviatky, na Vianoce, na Veľkú noc, aj na svadby sa robili, týždeň pred svadbou. Hostia, čo boli pozvaní na svadbu, oni sa zišli u tej rodiny, kde sa svadba konala a robili sme čigy do polievky. Aj my sme mali čigy na svadbe a ja sa pamätám, že ako 10-ročná som spravila prvé čigy pri starej mame. Do vriacej vody nasypeme trošku soli. Sypeme tam gágoríky. Varíme ich do mäkka asi 5 minút. Tieto cestoviny odporúčam do slepačej polievky, čo sme dneska varili asi 4 hodiny. Toto je moje kráľovstvo. Robím 15 druhov džemov od klasických, ako je marhulový, čerešňový, višňový, červené rybezle, čierne rybezle, maliny, jahody, až po také netradičné, ako je napríklad Hokkaido s pomarančom, Hokkaido s citrónom. A najnovšie mám dulový džem s vlaskými karamelizovanými orechmi. Budeme variť džemík z dúl. Potrebujeme ku tomu jablka, citrón, cukor, vanilkový cukor a orechy. No, je to krásne jablčko. Teda dá sa to krajať veľmi ťažko. Ozaj na to potrebujem mužskú pomoc. Pretože ja mám také slabšie ruky. No ale za tú prácu to stojí.
Dula je ovocie, ktoré bolo ku nám dovezené z arabského poloostrova, z Iránu. A hovorí sa takisto tomuto ovociu ako jablko sváru, pretože urobilo svár medzi bohyňami Aténou, potom Afroditou a Hérou. Zvíťazila Afrodita, preto sa tomuto jablku hovorí jablko lásky a plodnosti. No, dule sa nám krásne rozvarili, nádherne voňajú, sú krásne žltučké. No teraz im pridáme trošku citrónu, citrónovej šťavy. Precedíme, tak. A pridáme jablčka, pretože sú silne aromatické dule, tak sa im musí pridať troška jablček, aby ich zjemnili jablka. No a necháme ich teraz zvariť. Používa sa už od pradávna v liečiteľstve, obsahuje veľa pektínov, obsahuje veľa minerálov, provitamín A, B a C a takisto aj v kozmetike sa hodne používa. Zvykne sa dávať aj do šatníkov a tým vlastne je úžasné, teda prevonia celý šatník a okrem toho sa teda aj palenka robí z týchto dúl. Orechy musíme najprv opiecť. Pridáme vanilkový a kryštálový cukor, čiže sa skaramelizujú a dávame ich už vtedy, keď bude džem hotový. Nakoniec pridávame do džemu. Pridám cukor. No, a je to dobré. Mňam. Výborný. Podarilo sa nám to. Dneska budeme variť plať, nie variť, ale piecť, lebo to sa pečie a potrebujeme k tomu zemiaky, sol, múku, čierne mleté korenie, mlieko, masť na vymastenie plechu. Na plať potrebujeme väčšie zimné zemiaky, lebo sa lepšie strúhajú ako tie malé. Tie letné zemiaky nie sú dobré, lebo sú zvoňatené, tieto sú najlepšie k tomu. To podľa oka robím, koľko chcem urobiť. Tak, na jednu osobu počítam tak 4 zemiaky, pridá sa k tomu múka a tak ostatné veci. Takže cesto máme hotové. Pridáme do toho sol, takto zhruba toľko, čierne mleté korenie, no a to podľa chuti, koľko chce viacej, koľko dá menej a múku dáme
Tak. Myslím, teraz stačí 3-4 lyžičky. Uvidíme potom, že aká hustota bude. To spolu premiešame. To cesto musí byť riedké, nehusté. Dúfam, že teraz to už stačí toľko. A máme cesto hotové. Robí sa to len v zime. Cez leto sa nerobí. To len v zime sa robí. Doniesla som plechy z zvonka, aby sa stuhli. To sú špeciálne na to robené, neviem, ja som to zdedila od starej mamy. Ako sa to robí, neviem vám povedať. Dáme do toho 3 alebo 4 lyžičky, podľa toho, aká tenká alebo hrubá treba. Ináč u nás tenké sa pečú a do chrumkava. Dakto má rád hrubšie a ktoré ešte aj pečú v rúre. Pečie sa to 5 minút. No, keď je polovicu pečené, musíme pomastiť, aby nám to vyšlo. Obrátime a ešte dopečieme. Chudobnejší to robili, čo mali doma zemiaky, kravu mali, lebo zemiaky pestovali, mlieko mali doma od kráv, múku potom kúpili ešte k tomu a neveľa k tomu treba. Môžete ísť, jeste tak. Dobre, ďakujem. No, poďme. Poďme. Takže doniesla som flek, beriem druhé, lebo mi to pripečie. Dobrú chuť. Ďakujeme. No, to je na mesel.